Futbalový klub Partizán Bardejov BŠK je od včerajšieho dňa bez prezidenta. Vo funkcii skončil Stanislav Soroka. Svoje rozhodnutie oficiálne oznámil na utorkovom tlačovom brífingu. Slobodne a čestne prehlasujem, že sa ku dňu 15.11.2022 vzdávam funkcie prezidenta futbalového klubu Partizána Bardejov. Pôsobenie ukončil takmer po 7 rokoch. Post prvého muža bardejovského futbalu zastával od januára 2016. Mandát prevzal po Petrovi Petrušovi. Bolo to veľmi dôležité životné rozhodnutie a nikdy som tento fakt neoľutoval. Práve naopak, cítim, že klub potrebuje pokračovať v nastavenom trende s novou víziou, s novými nápadmi a novými ľuďmi. Na tlačovom brífingu ozrejmil i hlavné dôvody svojej abdikácie. Nedá sa ďalej, aby som, poviem úprimne, okradal svoju rodinu, jednak finančne a jednak čas, ktorý už nikdy nevrátim. Viete, v tomto, poviem, takzvanom boji som bol, ostal sám. Od roku 2016 boli rôzne prísľuby, ktoré ostali len v slovách. Podľa jeho slov klub odovzdáva finančne stabilizovaný, hráčsky konkurencieschopný a technicky zabezpečený. Počas môjho pôsobenia som v spolupráci s mojim tímom previedol klub turbulentnými časmi, chvíľami nezdaru, chvíľami úspechu a mnohými víťazstvami. Na začiatku sme stali pred neľahkou úlohou. V roku 2016, keď sme klub prevzali vo veľmi zlej finančnej a manažerskej situácii, a nebolo vôbec isté, či futbal v našom meste prežije. V súčasnosti stojí klub na pevných nohách a disponuje potenciálom na ďalší rast. Ku dňu 15. novembra 2022 v Bardejove skončilo aj mužské futbalové Ačko. Týmto rozhodnutím dnes bude končiť A-mužstvo mužov. Mládež, všetko ostatné pôjde ďalej. Pokiaľ chceme zachovať, je potreba vynaložiť 16 000 eur mesačne. Svoju abdikáciu zvažoval skôr. Definitívne rozhodnutie padlo po konci jesenej časti. August, september som zvažoval, čo ďalej. Pretože samozrejme nechcel som odísť uprostred súťaže, tak som chcel určite, že dokončím jesenú čas a nájdeme spôsob, aby tento klub fungoval ďalej. Predtým, než predstúpil pred médiá a oficiálne ohlásil abdikáciu, sa stretol aj s vedením mesta Bardejov. Mal som stretnutie aj včera s pánom primátorom tohto mesta. S čím konkrétnym ste za ním išli? No, ako ďalej s klubom? Ja osobné stretnutia pána primátora nemonitorujem ani nemám právo a kompetenciu komentovať. Zatiaľ to vnímame ako neoficiálne oznámenie. Písomne sme nič neobdržali. Až to obdržíme písomne, budeme sa tým zaoberať. Mali by sme spoločne s predstaviteľmi mesta, kde som aj novozvoleným poslancom mesta, hľadať spôsoby, ako ten klub udržať pri živote. Vyzývam vedenie mesta Bardejov na prevzatie zodpovednosti sa ďalšie fungovanie futbalového klubu Partizan Bardejov. A ponúka možnosť nadobudnutia 100% vlastníctva za symbolické 1 euro. Sme v príprave ustanovujúceho zasadnutia mestského zastupiteľstva a ponukou v úvodzovkách pána Soroku sa budeme zaoberať vtedy, keď ju dostaneme písomne na stôl. Odstupujúcemu prezidentovi sme položili otázku i jeho nástupcu, na čo nám odpovedal nasledovne. Myslím si, že to je otázka na primátora nášho mesta.